Vítajte u môjho nového videa s kamarátom Kikom. Budeme hrať hru 7 sekúnd. Natočal to Gogo Explo, takže pokúsiť sa aj my, takže poďme na to. Do 7 sekúnd. Vnes mi kapsula naspäť. 8. Jasne, toto si... Ale to musíš dať tú kapsu naspäť. Ale ty si na to raz, 2, 3, 4. Ale kapsu naspäť, nie mi len hodiť. Ale... Tak tu máš 0, 0. Ideš. Do 7 sekúnd musíš priniesť futbalovú loptu tam, futbalovú loptu späť a futbalovú tam. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Čo je? 8. Pekne. Takže nepodarilo sa mu to, ale stále je či vyrovnané skóre 0. Do 7 sekúnd. Musím Aj. No jasné. Ale nie. Do 7 sekúnd. Poďali ma zaprosiť. Nie. Do 7 sekúnd zapni svetlo a vypni. Zapni, vypni. Dobre, dobre. Vypni to, nerob. Sama ťa viacej raz. Tak je 1-0. Nerob. On vypol. Zapni ho. Nie, Kiko, nerob. Takže ideš. Do 7 sekúnd musíš vybehnúť von a späť. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ale nie len tak pri dvere, šprint tam pri tú vlečku a späť. 0-0. 1. Dobre. Do 7 sekúnd donies moje dve topánky naspäť, späť a naspäť. No. 7. Ale to sa nedá. 7. Ani von sa nedá ísť za 7 sekúnd. Takže otázka. Nejaká otázka? Dobre, aj otázka moje. Je. To je lepšie. Koľko prstov máme na sebe? Obidva? Koľko prstov máme na celom tele? 20. Nesprávna odpoveď. 20. 21, lebo tuto počítame záložníka. Čo? Ne. Áno, to je. To Áno, to je. Spýtne, čo je prst. A takže neplatí, ale on je debil. Ale neviem, kto tu je debil. Máš matematiky 5. Jaká počka? 5. On má On trojku, prepadá. ja mám dvojku. Ja mám jednotku. Jasné, ti daň. Ja mám jednotku z matematiky. Dobre, takže otázka pre Kristiána. No, bude do 7 sekúnd. Preskoč stôl a preskoč. No jasné. Do 7 sekúnd zapni tej izbe telku. A jako? 9. Zapol Zapol si som na 7. na 9. Zakričal, zapni, ja už zapol, tak 9 už bol. 9. Takže vyťahol. 1-1. Dajte si tabletku, lebo... Ne, dajte. Či bude taká otázka, že do 7 sekúnd si musíš prdnúť. Ne. Alebo sopel vyššňovať. A je. Nič. Je už. Nemáš Je. Prehral si. Bolo, takto už bol sopel. Ale tá nebol, tu si ho mal, ja sa chcel takto ju... 0-0. 2-1. 1-1 je, on vás klame. To, že nebol šušeň. Dobre, ďalšia otázka. Prekrúta. Do 7 sekúnd si obuj topánky. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, Mal na 8. 8, 9. Na 8. Nemal si ich obuté. Mal na 8, on vás klamal. A on ich nemal obuté. Ale čo mal, Mal len 1, 1. takto. Stále 1, 1. Ale to- Ale to môže. Mal 10 už. A ešte ich nemal ani obuté. Takže do 7 sekúnd. Ja ti hovorím. Do 7 sekúnd musí priniesť psa a ho zaniesť. A to má na 10 sekúnd. Teraz 2, 3, 4. On sa strepal. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ledva sa postaví. Jau. Ne. Videli ste ho, jaký humusák. No, frajer je. No určite daj sa. Takže tohto videa je koniec. Ja sa s vami lúčim. A ja sa s vami lúčim. Čaute na Máte budúce. sa krásne, skladajte básne a čusák. Čaute.